Bývalému prezidentovi Joeovi Bidenovi diagnostikovali agresívnu formu rakoviny prostaty s 5-ročnou mierou prežitia 30% až 40%. Rakovina prostaty bývalého prezidenta sa vyznačuje Gleasonovým skóre 9 a 5 stupňom s metastázami v kostiach, čo naznačuje, že je dosť pokročilá. To znamená, že má najvyššie riziko šírenia, čo samozrejme mal. Biden sa tiež prejavuje močovými príznakmi, čo je ďalším znakom pokročilého štádia rakoviny. Rakovina prostaty sa v počiatočných štádiách často prejavuje asymptomaticky, povedal. Toto sa zistilo fyzikálnym vyšetrením prostaty, povedal Siegel. Často zistíme zvýšenie prostatického špecifického antigénu, PSA, a potom sa po ňom poobzeráme. Myslím tým, že tu musel mať najlepšiu možnú starostlivosť. Trochu ma prekvapuje, že je to tak pokročilé. Siegel povedal, že vykonáva test prostatického špecifického antigénu alebo PSA u každého muža staršieho ako 45 rokov. Test meria, koľko PSA je v kóvi a používa sa predovšetkým na screening rakoviny prostaty, podľa kliniky May. Štúdia zistila, že nový test na rakovinu prostaty odhaľuje chorobu lepšie ako možnosť PSA. Hoci test PSA nie je vždy dokonalým indikátorom rakoviny prostaty, niekto, kto má zvýšenú hladinu PSA, automaticky podstúpi magnetickú rezonanciu, povedal Siegel. Po magnetickej rezonancii sa rozhodne, či sa vykoná biopsia. Viac ako 80% mužov starších ako 80 rokov má v tele nejaké bunky rakoviny prostaty, tvrdí Siegel. Bolo by naozaj prekvapujúce, keby nerobili veľmi dôkladný screening, pretože v lekárskej komunite každý vie, že toto je jediná rakovina u mužov, na ktorú si naozaj treba dávať pozor, povedal. Nezdá sa, že by mal veľa rizikových faktorov, ktoré by som. Myslíte aj na niečo iné ako na vek, ale vek stačí a má 82 rokov, takže to je veľký rizikový faktor. Lekári budú Bidena pravdepodobne liečiť hormonálnou terapiou, povedal Siegel. Môžu sa tiež pokúsiť ožarovať léziu nájdenú na kosti alebo úplne odstrániť prostatu. Liek na rakovinu prostaty je teraz dostupný pre viac pacientov sekunda agresívnou formou ochorenia. Niekedy sa rozhodnú pre viac ako jednu terapiu, povedal Siegel. Môžu sa pokúsiť odstrániť prostatu, vykonať ožarovanie a hormonálnu terapiu spolu. To nie je nezvyčajné. Na liečbu tohto typu pokročilej rakoviny prostaty sa používajú dva typy liekov, Lupron, ktorý zastavuje produkciu testosterónu, a Casodex, ktorý zastavuje väzbu testosterónu. Vedľajšie účinky lieku môžu podľa Siegela spôsobiť, že sa ľudia cítia unavení a apatickí.